No chycił, tak. Co to je dowiedzicie ode mnie? No. No to. Hej, a kam neseš tú sliepku? Dáte tam, kde tu. Hej. Ukáž mi ju. A jednou rukou ju vieš nosiť? Áno. Zvihni druhú ruku. No ukáž. Tak. Autom tam ide. Dobre, a zober teraz druhú. Teraz túto, čo je tu? To. Túto zober. Keď mi chcel odísť, tak ju dám naspäť. Dobre, Potom ja ešte vás chytím. dobre. No? No? Tak. Nedá sa? No. Už ju nosíš? Kde autom? Autom ide, hej? Tam sa doniesie to auto, kde má zelené. Dobre.